Už ste niekedy niekoho zabili? Ja iba raz a je to zvláštny pocit. Poznačí vás to na zvyšok života. Raz mi jeden priateľ povedal, že na svete sú len dva typy ľudí. Tí, čo sa s tým naučia žiť a tí, čo nie. Presúme sa ďalej. Porozprávajte mi, čo sa stalo potom, pán Hanák. Čo bolo potom? Bol som na dne. Nevedel som s tým pocitom žiť, ale nemal som odvahu to ukončiť. Bol som slaboch. Vycovať za samovraždy nie je slabosť. Ako by ste to inak nazvali vy? Zdravý rozum. Samovražda ešte nikdy nič nevyriešila. Práve naopak. Spôsobila ešte viac zármutku. Vám už síce nie, ale čo vaši priatelia, rodina, blízky? Rodičov som nevidel niekoľko rokov. A sestra. Zabili ju. Bolo to dávno. To ma mrzí. A ako sa to stalo? Išla jedného dňa domov. Večer po tme. Prepadli ju. Pri identifikácii tela som ju ledva spoznal. Tí bastardi. Polícia ich nikdy nechytila. Keby som len mohol. Presúňme sa ďalej. Čo sa stalo potom, myslím, po tom vašom incidente? To čo obvykle. Išiel som do práce. Čo tu robíte? Prepáčte. Kapitán mi nakázal vypratať kanceláriu detektíva Dvorského. Najskôr to chcel prideliť vám, ale usúdili sme, že by to bolo necitlivé voči. Slečná Haščáková, Prosím vás, Katarína. Slečná Haščáková, ja si vážim, čo pre mňa robíte, ale to nie je nutné. Ja si tú kanceláriu dokážem vypratať aj sám, nie som nesvojprávny. Ale keď sa tak na ňu pozerám, asi si najprv dám kávu. Už ste mali tú kávu v tej kaviarni na prízemí? Ešte nie, ale niektorí kolegovia si ju pochvaľujú. Vadilo by vám, ak sa pridám? Čo ste na to povedali? Čo by ste jej na môjom mieste odpovedali vy, keby sa vás toto opýta taká pekná ženská? Samozrejme, že mi to nevadilo. Ale keď vám ponúkla možnosť potýkať si, tak ste ju nevzali. Prečo? Boli sme v práci. Treba zachovať nejakú určitú profesionalitu. Viem, že tí mladí dneska týkajú všade, ale ja som bol odchovaný ešte starou gardou, ktorá ma naučila, že žene na pracovisku sa výhradne vyká. Preukazuje to rešpekt a profesionalitu. Prosím, pokračujte. Takže potom sme šli do tej kaviarne. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem. Mrzí ma, čo sa stalo s vašim kolegom. Vy dvaja ste boli to najlepšie na okrsku. Najviac vyriešených prípadov. Vo veľa prípadoch sme mali šťastie. Niekedy by to aj slepý vedel vyriešiť. Ale ďakujem.
Možno to bude tým, ako sme mali perfektne rozdelenú úlohu dobrého a zlého policajta. Tomáš mal nadanie na búchanie do stola a zvyšovanie hlasu. Ja som skôr držal taký jeden tikší tón. Ľudí to že vraj znervózňuje, nevedia, čo majú čakať. Asi to robí aj tá moja brada. Detektív Hanák, práve priviezli jedného muža, ktorý tvrdí, že bude vypovedať iba vám. Ako to? Nikomu nechce nič povedať. Tvári sa, že vás pozná. Dobrovodský. Poznáte ho? Nič mi to nehovorí. No, on vás zjavne pozná. A vyslečná Haščáková. Chcete to zapísať do zapisnice? Dobrovodský, spolupracujte trochu. Jediné, čo o vás vieme, je, že ste zabili osobu. Keď prídu výsledky z forenzného, čo myslíte, že tam nájdu? Len vaše otlačky. Buďte trošku užitoční a povedzte nám aspoň, kto to bol, pretože aj tie informácie za chvíľku dostaneme, ale keď to poviete skôr, môže to byť poľahčujúca okolnosť. Ráno som dostal hovor od sestry. Bola celá rozrušená, v slzách. Nevedel som, čo sa deje. Prišiel som k nej a keď mi otvorila dvere, mala zbalené veci. Vravela, že musíme odísť skôr, než sa vráti. Lenže už bolo neskoro. Akurát prišiel z nočnej. Kto sa vrátil? Švagor. Bol celý rozhorčený. Najprv ju vsotil do bytu a potom začal skákať do mňa. Keď mi nakoniec vrazil, nevydržal som to a stiahol som ho so sebou na zem. Chvíľu sme sa tam bili, no a potom som nahmatal tú tvrdú, špicatú čižmu a bolo. Síce to bola sebaobrana, ale nemyslím si, že ste boli v ohrození života. Vy to nechápete. On jej ubližoval. Znásilňoval ju. Bola sama modrina. Taký človek si predsa nezaslúži žiť. Ďakujeme za spoluprácu, pán Dobrovodský. O chvíľku sa vrátime. Sudcovi to bude úplne jedno. Prečíta si správe, že to telo bolo zmasakrované a dostane do živote skôr, ako jeho advokát stihne niečo namietať. Nejak vás to rozrušilo, pán detektív. V čom sa tento prípad líši od ostatných? Chápem jeho fungovanie, jeho zmýšľanie. Keby bolo na mne, tak spravím to isté, možno ešte horšie. Moja sestra jeden večer išla domov a prepadla ju partia gaunerov. Predtým, než jej podrezali hrdlo, sa na nej vystriedali a dobili ju. Doteraz sa mi ich nepodarilo nájsť. Niekde tam vonku stále behajú a ja sa cítim za to previnilo. A potom počujem prípad, kde sa niekomu takému stane to isté. Keby sa pýtali, mňa spravil dobrú vec. Takíto ľudia by nemali chodiť po slobode. To je mi naozaj ľúto. Takí ľudia si nezaslúžia žiť. No dobre, ale čo s tým spravím? Aj keď do zápisnice napíšem, že to bolo v sebaobrane, sudca tomu neuverí. Je tu možnosť. Zapíšte do zápisnice, že páchateľ napadol najprv obeť a potom svoju ženu. Nemyslím si, že niekto uzná sotenie ako napadnutie. Neuzná. Preto to stadiaľ vyškrtnete. Ale to je zatajovanie svedectva. A vy, hádam, chcete, aby ľudia ako jeho švagor chodili po svete aj naďalej? Prosím, spravte to pre mňa.
Mojej sestre už síce nie je pomoci, ale ostatní nemusia trpeť tak ako ja. Dobre, ale musíme páchateľa oboznámiť so skutočnosťou. Ďakujem, Katka. Vážim si to. Nazvali ste ju Katka. Poprvýkrát. Prečo? Niečo sa vtedy vo mne pohlo. Začal som ju vnímať zrazu úplne inak. Prirastla mi k srdcu. Dostať sa do tejto práce a riskovať všetko pre niekoho, kto vám ani nie je schopný potýkať, to nespraví len tak hocikto. A čo sa stalo ďalej? Dobrovodskému sme vysvetlili, čo má povedať, aby dostal menší trest. Nakoniec dostal iba podmienku. A to bol koniec prípadu. Igor, ani nevieš, aký som ti vďačný. Nič si o tom nemyslí. Už ti nie som nič dlžný. Ale toto sa netýkalo len mňa. Ja viem, pre koho som to robil. Obávam sa, že náš čas vypršal. Opäť o týždeň? V poriadku. A pán Hanák, ani ste mi nepovedali, ako to dopadlo so slečnou Haščákovou. Myslím, že dobre. Pán nadriadený, mám pre vás informácie, ktoré vás budú isto zaujímať. Niečo ohľadom pána Hanáka? Pravdaže. Čo by ste povedali, keby vám poviem, že manipuloval s vyšetrovaním prípadu vraždy len na základe svojho presvedčenia, aj napriek tomu, že je vrah podľa zákona zaručene vinný? Tak vám poviem, že tu jeho príbeh ako detektíva definícia nekončí. Gratulujem vám k získaniu novej pozície. Beside me here beneath the blue, my dream of love is coming true within our desert caravan. Night, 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 and stars above that shine so bright. The mystery of their fading light that shines upon our caravan. Sleep upon my shoulders as we creep across the sand so I may keep this memory of our caravan. Beside
coming true.